V priestoroch zámockej kaviarne sa uskutočnilo stretnutie predstaviteľov podnikateľskej sféry s miestnymi samosprávami, ktoré sú súčasťou oblastnej organizácie cestovného ruchu Záhorie. Na začiatku privítal všetkých prítomných primátor Zdenko Čambal, ktorý v príhovore zdôraznil potrebu vzájomnej spolupráce medzi samosprávami a podnikateľmi, nakoľko nielen pandémia, ale aj súčasný vojnový konflikt na Ukrajine zasiahli do hospodárskeho života na Slovensku. Hlavnou témou stretnutia bol projekt s názvom Public-Private Dialogue 2022, ktorého realizátorom je Podnikateľská aliancia Slovenska v spolupráci s Medzinárodnou obchodnou inštitúciou CAIP. Na stretnutí sa zúčastnil aj riaditeľ pobočky tejto inštitúcie pre Strednú Európu Jeffrey Lightfoot spoločne s členmi Podnikateľskej aliancie Martinom Lidajom, Ivanom Košalkom a Robertom Kičinom. Samosprávy reprezentovali primátori Holíča, Senice, Šaščína Stráží, Brezovej pod Bradlom a zástupkynia primátorky Skalice. Projekt, do ktorého sa tieto mesta zapojili, vznikol minulý rok v Prievidzi a jeho cieľom je zvýšenie transparentnosti, zlepšenie spolupráce a vytvorenie trvalej komunikačnej platformy medzi samosprávou a podnikateľským sektorom. Zástupcovia obidvoch zúčastnených strán na záver podpísali dohodu o spolupráci na projekte, ktorý by mal byť realizovaný do konca septembra.